Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer, kamaráti moji. Jeden z najčastejších príznakov onemocnenia covidom je strata čuchu. A to má súvislosť so sexualitou. To ste asi nevedeli doteraz. Tým lekárov analyzoval 3000 respondentov, u ktorých strata čuchu ovplyvnila sexuálne túžby. Výsledok? Horší čuch je spojený s poklesom sexuálnej motivácie a menším emocionálnym uspokojením zo sexu, ale nie so zníženou frekvenciou sexuálnej aktivity. Už som sa stratila trošku v tom. Je to úplne jasné. To je ten prípad, ako prišiel domov manžel a načapal manželku s milencom a keď k tomu došlo, tak povedal: čuchám, čuchám človečinu. To bol drah. No tak, ale môžu tu byť nejaké súvislosti, však pohovoríme. Pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Janos Mokko. Aj dobrý čuch môže zabrániť sexovaní. Jedna moja kamarátka... Nezachádzaj do detailov. Ja odbočím. Jedna moja kamarátka upodozrieva stále svojho manžela, že kade chodí, tade flirtuje. Mm-hmm. A vždy mu nejakým spôsobom chce v tom zabrániť. A on sa stretáva s mladými autorkami, rediguje knihy a tak. A raz sa takto chystal a ona mu dala na raňajky hranolky s cesnakom. A keď to počkala, kým to doje, a keď to dojedol, tak povedala: Pane Bože, nehnevaj sa, ja som zabudla, že máš stretnutie a dala som ti cesnak a tak nepríjemne smrdíš, prosím ťa, drž sa od ľudí ďalej. Hrianky. Ale vraj to nepomohlo. Ale všade som čítal a sám som tým prešiel. Kde všade? No, v novinách a v iných periodikách. No, ale sám si tým prešiel a čo? No a sám som tým prešiel. Čím? A covidom, hej. Covidom som prešiel a že ten covid vraj napadá pľúca. Som nevedel, že aj takéto citlivé orgány, no, to je ktoré súvisia so sexualitou. Ale teda, pokiaľ ide o to, tak treba, teda, ja som už dvakrát zaočkovaný. A ja. Áno, takže... Sme sa dožili. No. Takže bude ľahší priebeh, keď dostaneme covid, ale... Počul som takú krásnu príhodu, ktorá znie nasledovne, že včera som videl v parku na lavičke jednu slečnu, ako sa sama očkovala. Som rád, že mladí to berú vážne. Joj, no, nechcem vidieť tú látku, ktorou sa očkovala. Neviem s tým čuchom, či je to pravda, že cítiť, vieš, musíš, lebo ja slivovicu nemusím ani cítiť a mám na ňu chuť, vieš. Aha, a zase niektorí moji kamaráti už svoje ženy nemusia ani cítiť vôbec, takže neviem, či je to celkom pravda v tomto. Ono to, máš pravdu, ono je to individuálne, pretože ja o sexualite pomlčím po covide, lebo to sú také intimné záležitosti. Nie, lebo sa už nepamätáš. No, jednak to, a jednak by si nevedel, o čom hovorím. Ale poviem o čuchu. No. Mne sa neobyčajne po tejto príhode zlepšil sa mi čuch. Ja mám čuch teraz jak ľadový medveď. Ja zacítim na 30 kilometrov komunistu. Áno, tam sú v polárnych oblastiach. Málo, lebo tam túlenie a ľadoví medvedi idú po túleňoch a po týchto... A po komunistách. Ale keď máme zarytý. Rúško, tak máme prikrytý nos, tak necítime to tak dobre. A mne jedna pani napísala medzi iným, že čo to teraz tie rúška musíme nosiť. Za socializmu sa rúška nenosili a dobre bolo. No, to je ale pravda. Inak